Keď som pred viac ako 20 rokmi prišiel do Kanady, tak jeden z prvých Slovákov, ktorého som stretol, alebo aby som bol presnejší, druhý Slovák, ktorého som v Kanade stretol, bol, nazvime ho, Walter. Walter prišiel s rodinou, s 2 dospievajúcimi deťmi a s manželkou. Bol to inžinier, veľmi šikovný inžinier zo Slovenska a mal veľké plány. Bol veľmi optimistický, čo sa týka budúcnosti jeho rodiny v Kanade. Potom neskôr ja som stratil kontakt s Walterom a len som sa o ňom občas dopočul od svojich známych, ako sa mu darí. Prešiel viacerými zamestnaniami a viac menej mal som pocit, že až tak veľmi sa mu nedarilo. Na to, aby človek, keď sa presťahuje do cudzej krajiny, uspel, ako sa hovorí, niekedy to slovo uspel je tak trošku aj zlomyselné, keď ľudia sa pýtajú, že či ste uspeli. Ale na to, aby človek uspel, tak musia byť splnené viaceré predpoklady. Jedným z nich je povaha, potom súbor zručností, ktoré človek má, a takisto aj predpoklady ako vzdelanie a profesia, to, čo robil predtým. A všetky tieto veci musia sa zosúladiť dokopy, aby človek prerazil, aby uspel. Človek, keď začne žiť v cudzom prostredí, v cudzej krajine, tak vlastne prichádza do tak trošku nepriateľského prostredia alebo menej priateľského prostredia. Ľudia sa na neho tak trošku podozrievavo pozerajú, či im nehrozí nejaké nebezpečenstvo. Je to preto, lebo my, živé tvory, sme teritoriálne. Takisto aj ako iné živočichy. Človek je teritoriálna bytosť. Čiže kedysi, keď som pozeral prírodopisné seriály, tak veľakrát to bolo o tom, že napríklad v lese žili nejaké vtáky a prisťahovali sa do ich teritoria iné vtáky. A tým vtákom, ktorí tam už žili dlhšie, sa to nepáčilo, tak útočili na tie nové vtáky, na tých prisťahovalcov a ďobali ich. No a to isté platí aj v ľudskej ríši. Keď z nejakého dôvodu si ľudia myslia, že keď niekde prídu skôr, takže majú väčšie právo v tom prostredí žiť. Podobne, keď som mal niekedy papagája a kúpil som druhého papagája, tak mi v obchode, v pet shope mi radili, aby som toho nového papagája nedal hneď k tomu starému papagájovi, lebo sa mu to nebude páčiť a môže na ňo útočiť. A podobne som počul, že je to so sliepkami. Keď človek kúpi novú sliepku, tak musí veľmi opatrne dávať medzi tie ostatné, lebo tým sa to nebude páčiť. Čiže v živočíšnej ríši platí to, že sme všetci teritoriálni. Čiže aj človek, keď príde do cudzej krajiny, tak musí vlastne zápasiť s tým, že títo ľudia, ktorí tam už boli skôr, tak sa budú na ňo veľmi podozrievavo pozerať a bude musieť dlhšie alebo dlho dokazovať, že je dostatočne dobrý a že nepredstavuje nejaké nebezpečenstvo pre tú komunitu, ktorá tam už predtým žila. A to môže byť vo forme, že im napríklad nezoberie zamestnanie, alebo napríklad, že by bol nejaká iná kultúra, ktorá nezapadne do tej ich kultúry, alebo že by bol nejakým spôsobom nebezpečný, že by predstavoval nejakú kriminálnu hrozbu. Takže tá nová komunita sa najprv musí presvedčiť, že ten človek nie je pre nich hrozba a potom ho postupne príjme. Keď človek začne žiť v nepriateľskom alebo nie veľmi priateľskom prostredí pre neho, tak sa prejavia 3 reakcie, alebo môže reagovať trojakým spôsobom. Útok, útek a ten tretí spomeniem neskôr. Čiže útok znamená, že agresívne si začne hľadať prácu, začne sa učiť, začne sa doškoľovať k tomu, aby zapadal do pracovného trhu, začne si hľadať kontakty.
To by som povedal, že je útok. Ak vydrží tento útok, tento frontálny útok udržať dlhodobo, tak viac menej vyhral. Druhá reakcia je útek. Na účely tohto videa poviem, že je to útek, ale ono to nie je celkom tak. Útek, čiže návrat domov, do svojej pôvodnej krajiny, napríklad do Česka a na Slovensko. Odchod domov nemusí byť zákonite zlá vec, lebo človek príde do nového prostredia, zhodnotí situáciu, zistí napríklad, že trvalo by mi to príliš dlho, kým by sa tu prepracoval na nejaký do nejakého normálneho životného štýlu, tak sa rozhodne, že odíde. Ale pre účely tohto videa povedzme, že toto je útek, keď sa vráti domov. Čiže to je druhá možnosť. A potom veľmi špecifická je tretia možnosť, ktorá existuje aj v prírode a aplikuje sa dobre aj na človeka. A aj na človeka, ktorý odíde žiť do zahraničia. A to je strnulosť alebo pocit odovzdanosti. Čiže keď som kedysi pozeral prírodopisné seriály, tak napríklad tá šelma, keď chytila srnku alebo antilopu, tak tá antilopa, keď zistila, že tá obeť, keď zistila, že už nemá žiadnu šancu a že tá šelma ju zožerie, tak sa úplne odovzdala osudu. Čiže prestala sa brániť. A príroda má tento mechanizmus v procese kvôli tomu, aby minimalizovala bolesť a utrpenie pre obeť. Čiže ak to aplikujeme na človeka, na imigranta, v cudzom prostredí, tak to je tá tretia možnosť, keď človek sa odovzdá osudu. Začne hibernovať v takej akejsi zaseknutosti. Po anglicky bude stuck. A človek môže byť zaseknutý v takých dočasných obdobiach. To myslím si, že skoro každý to prežíva, kto odíde do inej krajiny. Horšie je, ak to bude dlhodobé. Napríklad môjho bývalého kolegu Felixa otec bol letecký inžinier z Chile. Prišli s mamou do Kanady veľa rokov dozadu. A Felix mi hovoril, že jeho otec zostal v podstate zaseknutý v jednej robote vo fast foodovej reštaurácii, kde prehadzoval hamburgery. Čo síce nie je nič zlé, ale na to, že z akej pozície odchádzal z Chile, tak už sa potom prestal snažiť. Ono niekedy je to pochopiteľné, lebo človek sa niekedy zacykli. Keď nepríde napríklad s veľa peniazmi, aj tie peniaze, ktoré si donesie, minie, tak potom potrebuje si rýchlo nájsť nejakú prácu. Nemá čas, že by dlhé mesiace hľadal tú adekvátnu prácu, lebo každý mesiac znamená strata možno 3-4 tisíc dolárov. A to si veľa ľudí, alebo možno aj väčšina imigrantov vôbec nemôže dovoliť. Čiže ak zoberie tú prvú prácu a dajme tomu vracia sa unavený každý večer domov, už nemá chuť a energiu hľadať si prácu, posielať životopisy, chodiť na pohovory. Čiže veľa ľudí potom zostane zaseknutý v jednej práci po celý život. Snaží sa uživiť rodinu ako sa dá, ale nerozvíja sa ďalej. Felixov otec aj Walter zostali zaseknutí. Zaseknutí na jednom mieste. Felixov otec, pretože robil celý čas v jednej reštaurácii, odkedy prišiel do Kanady, aj keď mal kvalifikáciu na oveľa zodpovednejšiu prácu. A Walter, ktorý si nevedel nájsť dlhodobo adekvátnu prácu, možno nejaké krátkodobé kontrakty. Byť zaseknutý, nie je to veľmi dobré na psychiku človeka. Nakoniec Felixov otec dostal rakovinu a zomrel. A bohužiaľ o Walterovi som sa po nejakom čase dozvedel, alebo nedávno som sa dozvedel, že spáchal samovraždu. Čiže nie každý imigrantský príbeh sa končí dobre. Najhoršie je, keď človek má pocit, že sa dostal do bodu, z ktorého niet návratu.
Napríklad človek predá byt alebo nehnuteľnosť vo svojej krajine, príde do Kanady alebo do Spojených štátov a minie peniaze, veľkú časť svojich peňazí. Čiže tá možnosť úteku, čiže návratu domov už neexistuje, lebo nemôže sa vrátiť už do tej situácie, že by mal kde bývať. Takže musí zostať tam, kde je. Aj možnosť útoku možno už pre neho neexistuje, minimálne mentálne, lebo možno má pocit, že vyskúšal všetko a vlastne dosiahol limity svojich možností, svojej povahy a limity pre svojho vzdelania a profesie. Takže podľa mňa najlepšie je, keď sa človek, ktorý sa sťahuje do cudzej krajiny, tak si dá nejaké časové rozmedzie a finančné rozmedzie, pokiaľ až chce ísť. Dajme tomu si povie, že ak do roka alebo do 2 rokov si nenájdem adekvátnu kariéru alebo prácu a nezačnem žiť nejaký normálnejší život, taký, aký som mal minimálne, aký som mal na Slovensku alebo v Česku, tak sa vrátim. Alebo keď miniem toľko a toľko peňazí, tak sa vrátim. Čiže toto je pre psychiku veľmi dôležité, aby si človek dal takéto ciele. Všetky imigrantské komunity v zahraničí riešia otázku úspechu a kto úspeje a kto neúspeje v novej krajine a od čoho to závisí. Číňania napríklad majú také zaujímavé prirovnanie a hovoria, že ľudia, ktorí majú malé ústa, tí úspejú len na jednom mieste na zemi. A ja predpokladám, že pravdepodobne je tým myslené miesto, kde sa narodili. Ďakujem za sledovanie, dajte odber, like, komentujte a dovidenia na budúce.